vítejte na mojom kanále a dneska to bude prehliadka ranča. Zase som upratovala a napadla mi lepšia verzia, tak sa na ňu poďme pozrieť. Vlastne tuto na začiatku je táto veľká stajňa. Bola predtým tuto takto otočená k stene, vlastne to bolo pri stene, že tam je akože stena. No len sa mi pán blbo natáčala, som nej ani nenatáčala. Takže aspoň bude takto lepšie vidno a budem v nej asi viacej natáčať. Vlastne tuto takto z boku som šla z druhej strany takto toho koberca. No takto som šla teda z druhej strany a to máme teda ohradu. Je tam tak kade-tade, to je akože otvor, hej, a je tam kade-tade, pretože na toto je inšal. Ešte neviem vám ju ukázať, lebo teraz neviem kde, som to tu teraz hrabala, si to teda zastavila, hej, a som chvíľu hrabala, ale prepáčte, ja vám to neviem teraz ukázať. Vlastne toto je teda ohrada a takto budú vychádzať, ale pôvodne by ste mali vidieť v nejakých tých starších videách, buď sa pozrite na internete, ako to má vyzerať, alebo sa pozrite na moje staršie videá. Vlastne tá ohrada, ona mala byť takto dlhšie, takto kratšia a potom vlastne takto dlhšie. Také, že fakt malé konce v tom nevedelo tačať, tak som to spravila takto. Tuto mám teda vidly a metlu. Tuto boli kvety. Som to si chcela takto na okno, neviem, či to tam nechám, lebo tam budem chcieť asi uväzovať kone. A tuto je taký mach. A to sú dvere. Vlastne tuto takto máme sprchač. Toto je taká prázdna plôžka na sedlanie a tak ďalej. Proste na staranie sa o kone. Toto tyčie, tam sú svetelka. Ideme ďalej. Tak tuto je sprchač, presúvame sa na koberec. A tuto už vidíme kaviareň a stôl. Prepáčte, že furt mením všetky mená a ranč, ale proste som chcela, že toto youtuberka to má tak, je to veľmi pekné. A teraz nachádzam nové youtuberky, zase mi páčia iné mená a zapájam do toho trošku aj hlavu a proste na mi to tak viacej hodí. To je Sára, ona otvára dvere. Som ju premenovala, najskôr to bola nejaká Veronika, neviem. Mi to moc nepáčilo, potom to bola Lada podľa zase inej youtuberky a teraz to je Sára. Takže to takto otvára dvere, tak nehybte sa. Pardon. Dobre. A takto ideme do kaviárne. Je to trošku zle natáča, také z vrchu. Tuto máme vlastne takto kaviareň, trošku od prachu. A takto stolička. Vlastne takto je keby, ja neviem, polička. Tuto hora mám šlajkovací. A teda tuto ďalej máme tiež poličku a vlastne tuto som si vyrobila taký držiačik na ohľavky a kyble. Vlastne teraz panovom vyrábam ohľavky. Vám to ukážeme na koníkovi. Jeden koník to už má teraz na sebe vlastne takéto aj s vodítkom. Takto. Hej, tiež podľa youtuberky vlastne. Mám aj na poníke, a to sú trošku také niekedy preplavky. Vlastne tu mám psíkov, to je Chelsea a Maša, ale toto je chlapec, hej. On podľa táto má bavorského farbiara, ale ten je Maša, tak Maša. Akorát, že toto je chlapec a to je devča. A takto ideme k stajni. To máme vlastne Veronika. Vlastne teraz po novom je to mama Evy a Zuzky. Vlastne ich toto je tuto Karol.
otvárat, budem zpět sem. A toto je country a toto je Ela. Máme auto, pick-up a vlastně to máme šoféra Miša. Ten šoféruje to auto. No, dobré. Vlastně tuto máme aj prepravní. To je ohrada. Toto máme Andrej. Toto je Klárka a toto je Emily. Jazdiereň. Zatím si nevšimajte, prosím, to je box. Prepáčte, nemám na ní miesto. Ešte to vyzerá hrozne. No, to je jedno. Toto je Andrea na levanduli. Lenka vlastne trénuje na ranči. Takto od toho máme dievčatá, ktoré spolu kecajú. A toto je Saša a kobila je Sonador. Potom to je Stella s žrabcom Tomim. To je nový kôň a jak ste nevideli video pred týmto, tak sa určite pozrite. Volá sa Menšie zmeny a okamžite pochopíte. To máme Klaudiu a Texasa a toto je Eva a Izabel. Takto od toho máme Evu, ktorá si priniesla boxík a tuto majú položenú mrkvičku. Tuto je uviazaná vlastne Priscila a tuto prišla Arabela sa pozrieť, čo robia. Tuto máme, to je Auril, to je Larita, to je Vitany a tam vzadu je Safír. Som hovorila o tých ohlavkách, tak tuto je jedna. Majú na sebe Texas, taká modrá. Takto. No a to teraz vyrábam, lebo sa mi to veľmi zapáčilo. No, stoj. A takto, ešte som vyrobila si aj úzdečku z toho. A čo som vám vravela, tak Karol a... Počkajte, sa opíraš. To je jedno. Karol a Veronika, tak to je ich dcera. A ona má ešte dvojča, ktorá momentálne nie je na ranči. To všetko mám videa o tom, že jak má dvojča a jak má táto dvojča. Tak potom ahoj pri ďalšom videu. Ahoj!